Som Štefan Hríb, narodil som sa v roku 1965 a som novinár. Asi každý máme v živote nejaký dátum alebo nejaký medzník, ktorý nás veľmi ovplyvnil. Pre mňa je to práve rok 1989, keď nielenže padol komunizmus, ale keď sme všetci sa správali tak, že to vyzeralo, že tu môžeme žiť navzájom slušne a skoro až že s láskou. To bol pre mňa rok 89 a v tomto kontexte vnímam aj amnestie, ktoré na Slovensku sú často nenávidené, tie Havlové amnestie. Ale to neboli amnestie v tom zmysle, ako urobil Mečiar, že dám niekomu amnestiu, nejakému zločincovi, aby sa vyhol trestu. To boli amnestie, ktoré znamenali nový začiatok. Ten rok 1989 bol pre nás všetkých, pre celé vtedajšie Československo, novým začiatkom a tie amnestie boli toho súčasťou. Bol to pokus dať ľuďom šancu, všetkým ľuďom, aj časti odsúdených, nie všetkým, ale časti odsúdených, začať znova. V tomto zmysle ja si myslím, že tie amnestie boli správny krok, hoci je to na Slovensku veľmi nepopulárne.